Ale ono je to aj o tom, že treba sa vedieť vynájsť v takých situáciách, obzvlášť keď ide o peniaze. Ja som raz bol v banke. Len raz. Ja tam veľmi nerad chodím, lebo vždy je to smutný pohľad na ten zostatok. A pamätám sa, že som potreboval vybaviť nejaký úver a tá úradnička sa ma tak vážne opýtala, že a máte nejaké záväzky aj v inej banke? A to je taký ten pocit, keď vy viete, že oni tie registre majú niekde. No, že ide o zradu. Áno, je to taká veľmi otázka nepríjemná. A ja si pamätám, moja stará mama mi vždycky vravela, keď nevieš čo, opýtaj sa sám seba, čo by na tvojom mieste urobil Ježiš. A ja som sa naozaj cítil ako pred Pilátom, keď sa ho opýtal, že si ty naozaj ten syn Boha. A ja som sa tak pozrel na tú úradničku po tej otázke a hovorím, že a pýtate sa ma to sama od seba, alebo vám to iný o mne povedali. No. A ona sa tak na mňa pozrela. Videl som, jak vedela, že toto v tých manuáloch proste nemajú. No. Že zrazu... A čo teraz? No nič. Pravila mi, že nerobte si srandu, ale môžeme zrušiť účet. A ja som išiel ďalej tú hru, že nemali by ste nado mnou žiadnu moc, keby vám nebola daná zhora. Len nedá sa dlho takto s týmito citátmi to uhrať. Nepríjemné otázky je najvhodnejšie odpovedať otázkou. Pretože potom máte čas rozmyslieť si ďalšiu odpoveď. Keď sa vás pýtajú, máte záväzky v nejakej inej banke, tak by ste mohli povedať ja. Alebo prečo? A už by tam vznikol taký časový medzipriestor. Ja si pamätám jeden taký môj spolužiak, 10 rokov mal vtedy, prišiel neskoro do kostola a jeho mama vstal vedľa mami a pýtala sa, kde si bol? A on bol, čo, kde som bol? To vidíš, to je dobré. No tak, ja som mal jedného priateľa, stretli sme ho, keď sme boli na zájazde s Julom v jednom slovenskom, stredoslovenskom meste. Nebola to Banská Bystrica. A stretli sme ho v dobrej nálade. Povedal, že pred 3 dňami robil šoférskú skúšku a že ešte nebol doma. Že ale aby sme s ním ešte išli na pohárik. Tak sme išli do takej klubovne nejakého kina a tam bol telefón a povedal, no po tých 3 dňoch je najvyšší čas, aby som zavolal domov. Tak zdvihol telefón, vytočil číslo, tam sa ozvala jeho žena a on povedal, Eržika, čo je?